To nevadí, ale rýchlo sa postav potom, hej. Proste rýchlo sa iba postav, aby sme mohli. Dobre, tu sa postav. Takto. Dobre. Toto je tvoje, toto je moje. Ruky hore. Tak. A pristávanie iba dvihneš hore nohy. To je celé. Poď nižšie ešte, normálne tamto dole poď. Razávna. No to si musíš... To nevadí, my budeme dole. To prežiješ! Poď trošku sem, tak, áno. Počkaj ruku hore. Tak. Ešte poď trošku ku mne vyššie. Tak. Tie vás si pritrimujem, utrimujem, tie vás si utrimujem. Ešte poď tu na trošku, tak. Ešte dole trošku. Tak. Ideme? No, o chvíľu ideme. A mám utekať? Hej. Asi budeme musieť utekať. Vidím. Teraz ešte počkáme na vietor. Poďme trošku doľava. Doľava, ešte, dobre, takto. A čo keď sa potnem, alebo niečo také, že... Nepotneš sa. Len sa dvihni potom čím skôr. Keby náhodou sa potkla. Dobre, ideme. Raz, dva, tri. Stoj, dobre. A utekáme. Poď, utekáme. Bež. Dobre. A teraz ruky dozadu. Počkaj, ruky dozadu, ruky hore. A dozadu. Ešte. Tak, sadni si do toho. Ešte ruky za. Tak. Dobre. Wow! Jaké úžasné! No. Teraz uvidíme, jak dlho budeme hore. Wow! Fajne, jo? Sedí sa ti pohodlne? No jasné. Dobre, ešte by som ťa tam... Dobre. Wow. Takto. To je ono.
Uvidíme, ako dlho sa udržíme. Uvidíme, jak to nás tu bude nosiť. Lebo už je dosť neskoro. Čiže uvidíme, no. Zletí. Úžasné, wow. To potom ako vždycky sa iba raz pustíte? Ono sa dá lietať aj 2-3 hodiny, 4, no len to keby sme tu boli akož na obed, vieš? Nie... Teraz už je ťažko sa udržať vo vzduchu. Hompála občas. No, my vlastne akože lietame na takých teplých prúdoch, ktoré stúpajú hore, ale oni sa vyskytujú aj okolo obeda. A teraz už ich je veľmi málo, čiže vlastne robíme také zletíky iba dole. Ale tak aj to je pekné, vieš, 5-6 minút. A lepšie ako ísť pešo. Pristávať budeme vidieť, ako je tá benzínka. Vlastne si tu robíme preletku na statky. Nie je ti zle alebo niečo. Nie vôbec. To je úplne úžasné. Môžeme urobiť aj také wingovre trošku. Doľava. Toto sa mi Si odkiaľ? Aha. Jasné. Jasné, no, tak si mohla zobrať foťák a pochodiť z hora. My sa organizujeme všade možne, ale sme na uletený.sk, keď si dáš, tak to sú títo Orešany tu. A tam dole, na benzínke, akurát vidíš, keď žlté tričko vystupuje, tak to je kameraman náš, priateľka, ktorá nám ide urobiť oné, nám ide natočiť ako pristáva, len ona bude prekvapená. Urobíme tu na nejaký základ na domčeky. Dobre, čiže ako som ti hovoril, ideme pristáť vlastne na tú zelenú lúku a úplne iba dvihneš hore nohy ako balet. Skús mi ukázať. Presne tak. No to trošku drcne, ale máš oné pod sebou taký penový chránik, čiže to budeš iba cítiť oné ako drcne. Nič extra. Nič extra.
Ideme dole. Super. Dobre, počkaj, ja ťa odopnem. No. Takto. Jedno. Dobre. Dobre. Čakaj, tu na... rozopínam. No, to tu má nejaký aj. Tu má. No, druhá. Čakaj, teraz len to má tak. Kokos to okolí. No čo jak? To je wow, úplne úžasné, ďakujem. Dobre, To čo? je zážitok na celý život. Minimálne. Myslím, že všetko. Hej. Dobre, Ďakujem. jasné. Ešte tú príľbu. Hej.